Prečo bolia kĺby ráno, po sedení alebo pri zmene počasia? Možno to poznáte, ráno stanete z postele a prvých pár krokov sú kĺby stúhnuté. Alebo sedíte hodinu pri počítači, postavíte sa a koleno zrazu nechce spolupracovať. A niektorí ľudia dokonca tvrdia, že vedia podľa svojich kĺbov predpovedať zmenu počasia. Prečo sa toto deje? A znamená bolesť automaticky to, že sa vám kĺb ničí? Začneme tým, čo sa deje po dlhšom oddychu. Kĺb nie je iba spojenie dvoch kostí. Máme tu chrupavku, kĺbové púzdro, synoviálnu tekutinu, väzy, šlachy a svaly okolo kĺbu. Keď sa dlhšie nehýbeme, celý tento systém jednoducho nie je aktívny. A práve preto môže byť prvých pár pohybov po zobudení alebo po dlhom sedení nepríjemný. Zaujímavé je, že veľa ľudí povie, prvých 5 minút je to zlé, ale keď sa rozhýbem, je to lepšie. A to dáva zmysel. Pohyb pomáha cirkulácii synoviálnej tekutiny v kĺbe. Tá pôsobí ako určitý druh maziva a zároveň sa podieľa na zásobovaní chrupavky živinami. Takže mierny pohyb môže doslova pomôcť kĺbu dostať sa z pokojového režimu do pracovného. Tu je ale dôležité povedať jednu vec. Keď vás bolí kĺb, nemusí vás bolieť samotná chrupavka. Chrupavka nemá rovnaké nervové zásobenie ako napríklad koža alebo sval. Bolesť môže prichádzať z kĺbového púzdra, kostí pod chrupavkou, šľach väzov alebo z okolitých svalov. Preto môže byť bolesť kĺbu omnoho komplexnejšia než len jednoduché mám opotrebovanú chrupavku. A teraz zaujímavá otázka. Naozaj môžu kĺby reagovať na počasie? Niektorí ľudia tvrdia, že ich kĺby bolia viac pri chlade, daždi alebo zmene atmosférického tlaku. Výskum v tejto oblasti nie je úplne jednoznačný. Jedna z možností je, že zmeny v tlaku alebo teploty môžu ovplyvňovať citlivosť tkaní alebo spôsob, ako bolesť vnímame. Takže úplne by som to nezamietal, ale zároveň by som netvrdil, že zmena počasia priamo poškodzuje kĺb. Ak vás kĺby bolia hlavne po dlhom sedení alebo ráno, jedna z najjednoduchších vecí je pravidelný pohyb. Nemusí to byť nič extrémne. Chôdza, jemné rozhýbanie, mobilita alebo rozumné posilňovanie svalov okolo kĺbu. Silné svaly pomáhajú kĺb stabilizovať a zvládať čas zaťaženia. A pri sedavej práci môže pomôcť aj úplne jednoduchá vec. Každú hodinu sa na pár minút postaviť a prejsť. Samozrejme, nie každú bolesť treba jednoducho rozchodiť. Ak je kĺb výrazne opuchnutý, horúci, bolesť vznikla po úraze, zhoršuje sa alebo vás dlhodobo obmedzuje, je lepšie zistiť príčinu s lekárom alebo fyzioterapeutom. Pretože rôzne problémy s kĺbmi môžu mať úplne odlišné príčiny. Takže rána stuhnutosť alebo bolesť po sedení nemusí automaticky znamenať, že máte zničený kĺb. Často je dôležité pozerať sa na celý systém. Chrupavku, svaly, pohyb aj okolité tkanivá. Ak vás zaujíma, ako kĺby fungujú a čo o kĺbovej výžive hovoria fakty, sledujte nás a pozrite si najsilnejšia kĺbová výživa.sk.